Čaute ľudia, to je Daky. Ježišmaria, to čo mám za fit? Tak si zahráme Brookhaven. Neviem čo budeme. Budeme Jožko Švarný. Ináč nový rok, sviatky, super. Dúfam, že sa máte dobre. Sa mám výborne. Čo je za kamión? To čo je za kamión? Odomknutý, skúsime. Neviem, že tento feed je odporný. Neviem, čo som skúšal. On je odomknutý. Asi dneska pôjdeme okradať ľudí. Takto sa aj tuto pohráme. Si zmením feed, lebo základom je byť neviditeľný. Preto si dám normálny. A pôjdeme sem, dáme si túto kurák. Aha, tak dom je preč. Prečo tu mám vlasy? Tak, vlasy preč. A úplne sa zmenším. Ja viem, že s mojou veľkou postavou mi bude niečo trčať. Už si ma asi polícia všimla. No tak či tak sa dovnútra dostanem. Existuje taká technológia, ďaká ktorej sa tam dostanem. Tá technológia sa volá spacáky. Kde sú spacáky do ryti? Spacák, no to je do ryti zlý spacák. Spacák napríklad dáme pri dvere. Nie do ryti, spacák, prestaň. No budeme proste vykradať baračiky. Čo? Yes. Sú vnútri. No, nevadí. Pozrieme sa. To je hneď trezor. Tak ja som fakt super. No niekto uvidí. Tak aj tak mi ba nedá. Lebo ja som nepolapiteľný. Kde ten dom má prejsť? Tu. Niekto dostane upozornenie na to, že ho vykradajú. Ale skôr než niečo zistí, peniažky sú preč. Počkaj, na čo idem preč? Niečo to stlačam. Ja môžem urobiť toto. A som preč. Nič sa nestalo. Nejak krásny červený domček. Klamem je škaredý. To je ten nový farmársky. Budeme sa hrať na farmára. Bude. Vianoce, darčeky. Jasne, teba tak určite chcem za frenda. Girly. Čo je to za meno Girly? Ty happy sweetie. Budeš pustiť. Som na ňu klikol. Nikto nič nevidel. Dajú nový ber, potom ich okradnem. Tak ho vykradnem teraz. Happy girl. To je najdebilnejšie, čo som uvidel za menu. Happy girl. Happy girl. Happy girl. Happy, happy, do you happy? More aj... Tak. Čo si furt rušíš barák? Ešte toto je cháme. Kašlem na ňu. Tu je ďalší barák. To je zase tento farmársky. Ja si skúsim. Toto je posledný. Na svete. Si skúsim nejaký baračík. Kde je ten nový farmársky?
ten kam patrí, lebo ten som si ešte neskúšal. Asi sa možno nič iné nezostalo. Že áno. To je on. Nie. Nie. Či je? On je obvykle úplne dole. Samozrejme, že je tu. A on je premium. Vieš, že áno. Ja mám premium. Super. Máme farmu. Posledné, čo som potrebovala, je farma. Dobre, farma je preč. Ideme niečo lepšie robiť. Kradanie ľudí už ma nudí. A to by ste sa divili. Pričom ja dokážem ostať celkom dlho. Jeden jediný dom. Čo je tu sliepka? What the fuck? Sliepka? Klo? A? Čo? Ježiš, ja musím 10 minút čakať. Nevadí. To nepotrebujeme už. Bombu tiež nie. Peňažky tiež nie. Prezradím vám, čo ideme robiť. Teraz z nás bude zmrzlinár. Ale nie ten dobrý ujo zmrzlinár. Ňam, tu máš zmrzku. Ale taký ten, no, čo ťa naláka do auta, že no poď bližšie. Aha, akože mrzlinku mám. Áno, ježiš, v tom vyzerá otrasne. Keď si dám takto tučného, to vyzerá ešte horšie. A potom deti budem brať do dodávky a deti budú spokojné. Verím, že nejaký takýto nevinný ksichtík. Dám nejaký hrad. Neviem moc po anglicky. Áno, som super. To by mi tam určite... Áno, či mi tam nastúpia tie deti. What the fuck? Dobre, tak toto mi asi nepomôže. Kybrat. Tak hovnie. To nič. Čo to dáme si tu nejakého postihnutého pacienta. To určite. Ešte lepšie. Jak retardosť budem chodiť. Aký je normálny chod? Žiadny. To je sveté. Ale tak sa vypne. Zombík budem chodiť. Dedo Mešuge. Ja, to bude v pohode. Clown. Jasne. Noob. Toto bude spokojný. Dáme si biely klobúk. V tomto nikomu nepredám zmrzlinu. Neviem, čo som... Miss Fortunatara. Tu. Niečo pofiderné.
niečo, čo vyzerá ako nejaký šalamúdadún. Ale možno na to. No, šilta. Čo to rozklikávam? Šiltačka? Áno, to je mi určite malá. A táto? No dokonalé. Dáme si túto. Krásne. Zmrzlinárske. To je zmrzlinárske. Áno, keby niekto nevedel. To je zmrzlinárske alebo. Nemôžem si spávnuť normálne autičko. No pohni. Ja už máme zmrzlinárske autíčko. Tak teraz sa dostanem dovnútra. Musím ísť niekde, kde je veľa ľudí. No tí dva si tam robia domčeky a nejaký černý parchandín tam beha. Som taký nevinný zmrzlinársky Jožo. Neviem, na ktorú stranu sa jazdí. Teda čo mi šibe? To jak som dal? To budú z cesty kupovať? Zmrzlinu, áno, tak toto funguje auta. Čo už kradnú, čo tam búchajú? Bomby, Mr. Bombastic. Áno, ja viem moc dobre jazdiť a moc dobre viem natáčať. Tak to sneaky picky like tam niekto robí. Tak. Čo tam po mne strieľaš? Jej doriti moje auto. Vráťte mi ho, vy parchanti z tému. Kto ti dovolil? Toto lákadlo na deti. Zmrzlina pre deti. Akože normálne by si to odo mňa... Poďme, sadni tam, robotraktorista. No to čo je za parta? Free ice cream, ceán. Vidíte, jak ja viem dobre písať? Čo to delete more? Free for kids. Ale to tam môžem nechať. Free for kids. Deti si budú myslieť, že oni sú ultra OP. No veď posuň tú karu. Posuň ju. Haló. Nešuge si, veď to je moje auto. Mám ho zamknutý, ty čo ti ho mám otvoriť, ja ti ho vymažem. Synové. No, spokojné. Tak dobre. Dobre, ešte je to jedno. Tak toto sem prdnem. Tak, otvoríme. Free for kids. No, máš to tam. More, veď to tu máš napísané. Free for kids. Free for kids. Ale čo to je Los Farmaros? Ale čo chceš v tej dodávke? No počkaj, ty parchan zasraný. Ti ukážem, čo budem stojiť. Ty nie si dieťa. A môžeš skončiť ako si dieťa. Až ma sereš, že mne by si srať nemal. Ja to dostanem.
spravím raz, dva. Áno, toto je fakt super video. Idem vykrádať nejaké baráky alebo niečo také. Potom sa hrám na zmrzlinára. Samozrejme, že nejaký degeši mi to musí skaziť. Takže super, krásne. Tak úplne v pohode. Nikto nič nevidel. Tak. Nádherne sme prileteli bez problémov. Tak ja teraz nejdem. Áno, toto. Hore, čo trúbiš? Ne toto, pozičky. To nepočuli, oni sú hluchí. Kde je to mešugy, čo po mne strieľa? Joj, čo tam strieľajú? To mám presne, prečo tam je vidieť napravo puška, veď to má byť to mieritko. Ja tu po nich palím, pokiaľ to počujú. A tam tie iba gulky na tých zemiach. More, čo tam máš? Je to tankom na mňa mierí. Tak asi to je trocha vidieť podľa tej helikoptéry. Ešte aby nie. To som chcel. No veď chcel. Ja by som si dal túto premium tank. Premium, more, premium. Bo iný by som nebral. Nie. Robuxy sú len také o tom, aby si niečo bol, aby si proste mal niečo lepšie než ostatní. Ale za to sú pekne urobené. Dobre, aspoň by som mohol jak retard. No, poďme, toto je poradné. Haha. Radegastrator, more. Namiestnite priamo medzi vajca. Ja medzi nohy, medzi vajca, čo mi šíbe. Tvoj, ty mi vypadne skade. Ale vyleď. Čo mu šíbe? No poďme niekde do ryti. No, však, kde to? Ne. Som poďme, toto je môj baráč. Ježiš, ten je škodlivý. Nechcem nič hovoriť, ale myslím, že pre dnešok to je všetko, nie? Nie? No kde si ty špinavá myš? A tam je nejaká škareda. Kde je? Čo tam robí v golfovom vozíku? Nejaký major chujaja. Tam je spacak, či čo to tam majú? Dobre. To bolo koniec dnešného videa. Ja vám prajem samozrejme všetko krásne do nového roka. Aby ste boli zdraví. A keď nebudete, aby ste chodili aj von. Lebo neviem kde, ale proste niekde sneží, aj tu snežilo u nás. Ale nesiete za tými mobilmi iba. Áno, ako youtuber toto poviem. Takže proste nečunte do toho furt. Keď ste chorí a nikam nejdete, tak dobre, čunte si na to 24/7, nie je to jedno. Ježiš, to čo som si dal za chôdzu, jak retard. Dobre, čau.